1 000 000 eur za nehnuteľnosť? Áno, v tejto lokalite sú podobné cenovky nehnuteľností. Ale nebojte sa, vy nebudete musieť zaplatiť 1 000 000 eur na to, aby ste si kúpili ponuku, z ktorej môžete urobiť svoje nové pekné bývanie a mať ten pocit na nezaplatenie. Volám sa Michael Moroz a so spoločnosťou Equilibrio Real vám dneska predstavujeme 6-izbový rodinný dom s krásnym rovinatým pozemkom, ktorý sa vám určite zapáči. Pozemok o rozlohe štedrých 1711 m2 je pripravený pre ľudí, ktorí si doprajú pocit voľnosti na vlastnom kuse zeme. Ovocný sad plný chutného ovocia, ihrisko pre deti, za ktoré vám budú ďakovať každý deň, bazén alebo len anglický trávnik, vašej predstavivosti sa medze nekladú. Dobrou správou je, že priestor tu na to určite budete mať a môžete si tu vytvoriť svoj vlastný kúsok raja. Rodinný dom, ktorý na ňom stojí, zaujme svojim praktickým riešením. Ste rodina s deťmi alebo sa plánujete rozrásť? Dom by pre vás mohol byť tou správnou voľbou, pretože má k dispozícii 2 oddelené poschodia s 3 izbami, vlastnou kúpeľňou a kuchyňou a dokonca aj vlastný vchod. Každý má zabezpečené svoje vlastné súkromie. Dom je taktiež vhodný pre 2 rôzne domácnosti, vďaka samostatnému vchodu pre každé poschodie. Dom prešiel čiastočnou rekonštrukciou v roku 2011, kde sa menila elektroinštalácia a taktiež rozvody kúrenia. Na pozemku sú taktiež k dispozícii skladové priestory, ale aj garáž s montážnou jamou. Lokalitu netreba špeciálne predstavovať, tá sa jednoducho predáva sama. Barca. Tí, ktorí tu bývajú, si najmä pochvaľujú vynikajúcu občiansku vybavenosť, tiché prostredie, neďaleký zelený barčiansky park na pekné prechádzky, školy a škôlky, čo by ste kameňom dohodili. Ak sa chcete presťahovať do Barce, nie je to len o zmene adresy, ale aj o životnom štýle. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a zažite ten pravý pocit z nového bývania.